Ďakujem pekne, pozdravím všetkých, aj Mirko, teba a po dlhšom čase všetkých poslucháčov. Pred reláciou sme si jedno také promo prehrali, že akú divočinu to máte tam, Tomáško, v tom vašom parlamente. Ja nehovorím ani národný, ani slovenský, skrátka váš, lebo to, čo sa tam dialo, tak to bolo niečo úžasné. Takže krátka uputavka. Vyrušujem ma tu vzadu, ale naozaj dodržujte, aj vy, pán Blanár, dodržujte zasadací poriadok. Pán poslanec Pročko, prekročili ste podľa mňa slušnosť, odoberiem vám slovo. Prosím vás pekne, to Olano, ste tu jak také stádo opic. Myslím si, že Igor sa konečne dočkal toho, že takýchto má. Presne vás aj takto označil. Užitoční hlupáci, to vám povedal váš predseda. Toto je vedenie Národnej rady? Ste hanbou Národnej rady, pán Blanár. To reagujem na teba. Tak, ako si ty klamal tu na pred chvíľou toto, čo poprosím, si povedal. Poprosím, pokoj, vážený pani poslankyne. Suja? Spýtajte sa v Detve, čo je suja? Kto je suja? Čo sa deje v lesoch okolo suju? No, my sme mali včera z hodov okolností s Romanom Michelkom reláciu, kde Fedor Flašík navrhol, že poslanci, skôr alebo lepšie povedané kandidáti na poslancov Národnej rady a možno, že aj do tých nižších samosprávnych poslaneckých snemovní alebo obecných zastupiteľstiev či župných by sa mali robiť IQ a EQ testy. Tomáš, tvoj názor na to je aký? No je to nielen nepriechodné, ale najmä by to bolo aj zneužiteľné, pretože aj ja nemám problém. Ja som sa takým testom podrobil a myslím si, že moje IQ a EQ údaje sú také, že keby som chcel, tak poviem, áno, poďme do toho. Ja s tým to nemám problém, ale problém mám s tým, že poprvé vidíte, že so všetkým sa dá pre osobite na Slovensku čarovať. To znamená, stalo by sa to nástrojom vlastne selekcie toho, že by sa tu vytvorila generácia ľudí, ktorým by nebolo umožnené jednoducho sa zúčastniť akékoľvek diskusie a debaty. No a vôbec akože byť v pohľade nejakého, že uchádzanie sa o miesta v politike a v Národnej rade a vidíme, čo sa deje, to zneužívanie orgánov štátu vo všetkých sférach a akože viem, že veľa ľudí toto hovorí, poďme do takéhoto niečoho, ale v skutku by sa to otočilo proti tým ľuďom, pretože proste vznikla by tu kasta pár vyvolených ľudí, ktorí o sebe by mali pocit, že sú nad niekým iným. Ako pozrite, veď skôr sa dá baviť o zmene volebného systému, aby takíto pročkovci sa tam nedostali, ale na druhej strane pozrite, oni naozaj pročka dnes Olano, to je to, čo vystihuje najviac Olano, je pročko, preto aj ten názov pročkovci si myslím, že sa absolútne ujal a to, že on takto funguje, je jednoducho, to je podľa mňa emocionálne nevyrovnaný človek, na tých reakciách to každý vidí, nepočuť ho pri žiadnych nejakých normálnych vstupoch, nápadoch, pri ničom, jednoducho to je len také štekanie. Títo ľudia v parlamente nič pozitívne nemajú čo dať, ale na druhej strane vytvárajú obraz o tom, čo je to za stranu, ktorá takýchto ľudí má. No a vypoveda to o tom, čo je Olano za stranu, že jednoducho pročko je taká výrazná figura v podstate ich politickej nejakej formácie. Takže to nech si odôvodňujú oni, teraz skôr je úloha pre tých ostatných, aby ľuďom vedeli dať takú ponuku, aby takíto pročkovci boli úplne marginalizovaní. To, čo je skôr tragédia, že proste tento typ politikov vôbec má nejaký vplyv. Hej. Akože v parlamentoch všade vo svete máte takých excentrických ľudí, ktorí v podstate štiekajú a na tom majú postavenú celú v podstate svoju kariéru. Len to, čo je tragédia na Slovensku, že tento typ ľudí dnes má reálnu politickú moc. Reálnu politickú moc a ja úplne chápem tých ľudí, ktorí povedia, áno, ani jadrovú elektráreň, ani autobus, ani nič by sme nedali do rúk proste ľuďom, ktorí neprešli týmto typom testov. Na druhej strane ja si viem teda predstaviť, že zastávať nejaké funkcie v štáte by mohlo byť týmto podmienené, ale priamo podmieniť, že ja si to ani neviem technicky predstaviť, že teraz predstav si, že
niekto bude chcieť ísť kandidovať, máš 5,6 milióna ľudí a teraz čo by mali všetci podstúpiť nejaké vyšetrenie, aby sa mohli uchádzať. To je, vieš, ako, možno to znie dobre, ale to je nerealizovateľné. Viete, čo ja do toho skočím len tak, že predsa len trošku ľuďom dám jasne ten slovo Darinka, ale jednu vec, aby som to tak trošku dal do obrazu, že to, čo je tragédia, že keď táto vláda prišla k moci, tak veľa ľudí o nej rozprávalo, že to je konzervatívna vláda, v ktorej sú nejakí liberáli. Ale pravda je taká, že toto je liberálna vláda, ktorú držia pri moci ľudia, ktorí sa tvárili, že sú konzervatívci. A to, čo sa udialo dnes, ich úplne že vyzlieklo do naha. Pretože, aby bolo jasné, my rokujeme v parlamente a mali sme dnes o 5. hlasovať o tom, že bude prijatý zákon a kolega podpredseda strany Život, pán Kúfa, Filip Kúfa, sa tomu veľmi dlho venoval. On bol ten, ktorý poukázal na ten zákon, že zákon o národných parkoch nie je o národných parkoch, ale to je o mimovládkach, ktoré si idú vyťahnuť 1,5 miliardy eur. To si predstavte, to je 45 miliard korún starej mene. Oni si idú vyťahnuť akože na národné parky, že ich idú konzervovať, chrániť a podobne a pritom len idú zobrať ľuďom živobytie. A on bol ten, ktorý priniesol túto agendu do centra diania. Postupne sa začali chytať aj iní politici, si uvedomili, že áno, že je to tak. Dokázali počas leta zmobilizovať obrovské dávy ľudí, ktorí žijú na tom vidieku, ktorí sa starajú reálne o tú prírodu aj tou svojou činnosťou. Hej. A medzi tým sa zmenila politická klíma, že sme rodina, ktorá ešte pred 2 mesiacmi sa tvarila, že ten zákon je výborný, tak zrazu, keď si ho dostali na stôl a začali počúvať aj tých, ktorých sa to týka, tak naozaj zistili, že to je jedna lumpareň, mega lumpareň, ktorú si nastavil Heger a spol, táto vláda v Bruseli, pretože do Bruselu poslali tzv. Plán obnovy a zmyslom toho plánu obnovy bolo, že my vám pošleme peniaze z Bruselu len vtedy, keď na Slovensku schválite 3 reformy. Jedna reforma sú tzv. Národné parky, druhá reforma sú teda zatváranie nemocníc a tretia reforma sú prehadzovanie súdov, hej, že dnes máte súd povedzme v Čáci a chcú ho poslať, neviem, 50-60 kilometrov odtiaľ, aj keď ten súd v podstate tam ešte v 19. storočí bola podobné veci. Hej. To žiadna reforma nie je, to je obyčajný realitný biznis. No a pointa toho celého je, že oni vedeli veľmi dobre, že tieto reformy sú proti ľuďom, že ľudia s nimi nebudú súhlasiť, tak prišli do Bruselu a povedali, že schválte nám podmienku, že tých 6,5 miliardy nám pošlete nám vtedy, ak tieto reformy prejdú. A oni teraz nás v parlamente začali vydierať, že dobre, ale keď nezahlasujete za tieto 3 reformy, nedojdú sem tie miliardy. No a sa to snaží tak, akože čo najrýchlejšie vysvetliť, len tým, že som nemal možnosť poslucháčmi v podstate viac ako mesiac o tieto veci komunikovať, tak aby som ich dal do obzoru. Za toto obdobie vlastne sa udialo to, že táto vláda, ktorá narobila iba tento rok dlh 20 miliard eur, tak nám sa snaží povedať, že tých 6,5 miliard Slovensko neviem kam posunie. No tak ak si logicky vyrátate, že 20 miliard minus 6,5, tak stále činnosť tejto vlády iba tento rok predstavuje deficit taký, aký nebol za 12 rokov uplynulých. To znamená, oni za jeden rok dokázali Slovensko zadlžiť tak, ako za 30 rokov všetky vlády v podstate polovicu z toho urobili. No a dostali sme sa do momentu, že sme rodina jednoducho im odskočila, povedala aj pod tlakom tej reality, ktorá je, že áno, oni za to nezahlasujú. No a to, čo sa dialo dnes, táto vláda, ktorá predstavovala novú politickú kultúru, tak v skutočnosti, čo robila a urobila, tak je len to, že sa snažila dneska politicky korumpovať poslanca Čepčeka, došli za ním, lebo im chýba jeden hlas, očividne na to, aby to prešlo. No a malo sa hlasovať o 11. Potom, keď stále si neboli istí s tými hlasmi, tak to posunuli na 5. Teraz o 5. preto som aj trošku meškal, pretože o 5. znova si neboli istí, či tie hlasy majú, lebo pokiaľ vieme, tak Čepček im povedal, že im ten hlas nedá. A takýmto spôsobom ja to nazývam darmožráči v mimovládkach, ktorí sedia tuto v bratislavských reštauráciách, sa snažia diktovať, ako má vyzerať slovenský vidiek. Na Slovensku máme
máme 7,5% plochy zakonzervovanej v národných parkoch. Zelené Rakúsko, ktoré je najzelenšia krajina v Európe a najväčší environmentalisti sú tam, to má 2,5%. A už to je veľa, pretože Európska únia v priemere má 1,8%. A tieto mimovládky došli s tým, že oni na Slovensku urobia 10% plochy zakonzervovanej. Len problém je to, že Slovensko nemá tie národné parky, tak ako Talianti niekde, že morské pobrežia a koralové niekde zase v Prisejšeloch a neviem, kde majú. Proste my máme národné parky vo veľkej časti tam, kde je normálne poľnohospodárska činnosť a tak ďalej, kde je prirodzená obnova lesa a podobne. A oni sa rozhodli, že ľuďom preklasifikujú vlastne ich pozemky, ktoré dneska sú mimo tých územných parkov a povedia im, či národných parkov, a povedia im, že všetky tie územie vlastne budú spadať pod národný park. To znamená, že tam nebudete môcť nielenže nič robiť, ale už tam nebudete môcť ani chodiť, lebo oni chcú na vstupenkách vyberať. Oni prosím pekne chcú sprístupniť tieto parky na spoplatnenie. To znamená, my sa ocitneme v polohe, že tu na nejaké mimovládky určia, že do 10% územia Slovenska sa my nebudeme ako Slováci pomaly vedia ani dostať, pokiaľ si nezaplatíte. A oni na to budú vyberať 1,5 miliardy eur. Takže o tomto sa teraz bavíme. A je úplne očividné, že najmä tí liberáli majú veľkú chuť na tento zákon, aby prešiel. To, čo predstavuje Budaj v parlamente, to je úplný škandál. Chodí tam nadávať poslancov, nadávať do idiotov. No ja som tam sedel, som si to zlízol, že tam za opozíciu v podstate vtedy nikto nebol, tak som tam bol ja so Števom Kufom a to, čo ste púšťali, to bola reakcia Štefana Kufu, alebo to myslím dáte neskôr, na Budaja. No, to mám tiež pripravené. No a tento človek, si predstavte, on dojde do Národnej rady a začne zákonným zástupcom národa nadávať do idiotov, do bolševíkov. Čiže ja mám s bolševizmom, na rozdiel od neho som nebol eštebak. Ja som mal 8 rokov, keď padal komunizmus a on nám tam nadával jak taký úplný sedlak do bolševikov a proste splietal tam. Proste to bolo, z toho človeka bolo cítiť, že už majú rozparcelované prasa tých eurofondov a teraz to je nejaká skupina poslancov, ktorá sa im do toho postavila a ktorú proste nevedia podchytiť. No a v tomto kontexte v celom, len tak idem obklukov, v tomto kontexte v celom je vidieť, že ako vedia tí tzv. Konzervatívci, ktorí sú v Olano a neviem kde, ktorí si robili tie kampane na Orave a behali po Slovensku a rečnili tu o živote, detičkách a rozprávali tu o LGBTI, ako to treba zastaviť a podobne. Opozícia dala návrh na predošlú schôdzu o tom, že aby sa na Slovensku prijal Orbánov zákon, že na školách sa má učiť matematika, jazyky, fyzika. Myslím si, že žiaden príčetný normálny človek s týmto nemá problém a vôkoncom nejaký to rodič. A nemalo by sa na školách vyučovať tieto marxistické ideológie o tom, že človek si určuje, ktorý deň sa ako cítiš. V pondelok, keď sa cíti, že je žena, v útorok je muž. No a táto páveda vedecká, jednoducho, keď si ju niekto chce, ja neviem, rozširovať po internete, alebo niekto tomu verí, no tak nech si verí, ale ja som proti tomu, aby sa toto vtlkalo do hlav malých detí. No a práve preto sme prijali zákon, teda navrhli prijať zákon, ktorý by toto na Slovensku neumožňoval. Ja som v máji, keď to prijali v Maďarsku, tak som sa rozhodol, že spolu s Kufovcami sme napísali list Orbánovi, kde ako jediní politici za Slovensko sme mu vyjadrili plnú podporu, pretože my keď sme vstupovali do Európskej únie, tak sme si vyrokovali tzv. Autonómnosť, nezávislosť, suverenitu v kultúrno-etických otázkach. Inak povedané, nám nebude Brusel rozprávať, čo sa na našich školách má a nemá učiť a podobne. No a som bol prekvapený, že mi ministerka spravodlivosti Maďarska, pani Edith Varga, do týždňa odpísala, kde veľmi Maďarsko ocenilo, že v tejto otázke sme, teda v tom normálnom živote, sme sa postavili na stranu Maďarska a zdôraznila, že sme boli v podstate jedna absolútna menšina, ktorá toto urobila v tom čase, keď do nich všetci kopali. No a preto bolo prirodzené, že
sme s týmto návrhom prišli na pôdu Národnej rady a čuduj sa svete, došiel, ja neviem, aj Boris Kollár, povedal, že jasné, on to podporí. No a jak to vyzeralo, že by to mohlo byť schválené, tak poslankyňa za Kresťanskú úniu zvolaná, teda tá konzervatívna, tak navrhla, že aby parlament hlasoval o tom, že ten zákon sa stiahne a nebude sa ďalej o ňom rokovať. Takže toto sú tí konzervatívci, to urobili pred mesiacom. A medzi tým si teraz dali ďalší nejaký zákon, to oni tak majú radi raz za 6 mesiacov, si tam dať návrh na ochranu, oni to nazývajú, hej, že to sú zákony na ochranu života. Tak poprvé, to sú obyčajné nič, to sú totálne bezvýznamné zákony z pohľadu sociálnej politiky, aby som to skôr nazval, že to sú kočikovné, pretože tam príspevky, to je najväčšia položka, sú príspevky na kočiky, keď budú pri narodení štvrtého dieťaťa. Celkový nárok na výdavkovú stránku rozpočtu je 4,5 milióna eur celých týchto ich slávnych zákonov. Povedzte mi, čo s takýmito peniazmi, akú rodinu chcete na Slovensku, akú rodinu politiku presadzovať, keď Slovensko absolútne vymiera. Maďari pred 10 rokmi patrili medzi najviac vymierajúce štáty. Potom si uvedomili, že darmo sa budú byť do prs, že Maďari sem, Maďari tam, keď matematika hovorí, že do 30 rokov, ak rapidným spôsobom nezmenia trend, maďarský národ prestane existovať. No lenže Maďari to odvratili toto pred 10 rokmi a dnes na tejto trajektórii sme my, Slováci. My si tu darmo budeme rozprávať o veľkosti našej, na čo sme prežili, aký sme národ a podobne. Jednoducho my sme vo fáze fatálneho ohrozenia. My ako národ nemáme šancu prežiť, pokiaľ buď okamžite nezačneme presadzovať prorodinnú politiku, ak sa tu nezačnú rodiť deti. No tak potom druhá časť je tá, že buď budeme musieť otvoriť migráciu, to je to, čo by chceli liberáli, alebo čo nám zoberie našu slovenskú identitu, alebo potom druhá verzia je, že nechá to tak a jednoducho matematika a čísla v tejto veci nepustia. To znamená, je dobré a je kľúčové pre Slovensko začať sa tak, ako Maďari to urobili, vážne zamýšľať nad tým, že či ako národ teda chceme prežiť, alebo si povieme, dobre, ešte 2-3 generácie potiahneme a po nás už tento priestor vyplní niekto iný. A ja patrím do tej prvej skupiny. No a práve preto treba úplne rapidne na Slovensku začať podporovať aj rodiny, aj demografiu, nie nakupovať stíhačky za 2 miliardy, nie nakupovať štvorkolky, osemkolky do armády za ďalšie 2 miliardy. No ale toto oni robia. A teraz si predstavte, že tých, ja neviem, koľko ich tam je, 6-7, alebo koľko je tých akože konzervatívnych, tam je tá Zaborská, Vašečka, tá Ševčík, to je ten taký najväčší kriklum tam. No a títo ľudia, oni veľmi dobre vedia, že od ich hlasov závisí táto vláda, to znamená, neboli by ani štvorkolky, neboli by ani osemkolky, nebolo by nič, keby oni za to nehlasovali, pretože pri týchto kľúčových zákonoch, ako napríklad aj pri týchto národných parkoch, tam to stojí na 2-3 hlasov a oni majú proste kľúčovú, oni sú tí, ktorí rozhodujú, že ak sa pridajú, tak jednoducho to prejde, keď sa nepridajú, to neprejde. A teraz si zoberte, že to neskutočné farizejstvo, že oni navrhli zákon, ktorý teda nazvali, že je o ochrane života, pri tom hovorím, sú to trápne sociálne zákony, ale dobre, veď keď to niekom pomôže, vôbec to není o žiadnych potratoch, to je úplne marketingová kampaň pani Ciganíkovej. A dnes som úplne presvedčený, že tam existuje dohoda medzi Ciganíkovou a Záborskou a týmito ľuďmi, že každý polorok si urobia toto divadielko, aby jedni akože tých prolifistov a druhý tých liberálov si tak akože aktivizovali. Jediné, čo tam je, a to mi proste, čo to má s potratmi, je, že tam ustanovujú dĺžku na rozhodnutie ženy, keď pôjde na potrat, lenže to má takmer celá Európska únia, veď tie sádzby sú oveľa dlhšie v krajinách, či v Nemecku a podobne, takže to je nič, to je nič, tam sa nič nemení. A oni z toho robia tu tieto kultúrne vojny, len aby zamestnávali stále ľudí. A to, čo je na tom trápne, že keby títo konzervatívci volane chceli, tak to prejde okamžite. Miesto toho oni už tu 2 roky otravujú s týmto ľudí a nechcú, aby to prešlo. Pretože povedzte mi, aký má
jak si viete vysvetliť to, že Olano niečo predloží, čas poslancov, a keď videli, že to môže prejsť, tak zrazu počujete nejakú tabák, počujete tam toho oného, že on už v druhom kole za to nebude hlasovať, aj keď to bol jeho návrh zákona. Však to v tom parlamente nikdy nebolo, že medzi prvým a druhým čítaním, lebo to, aby poslucháči chápali, zákony na Slovensku sa príjmu tak, že vlastne musia byť trikrát schválené. Raz ich schválite, potom je debata o ňom, druhýkrát o ňom hlasujete, keď ho schválite druhýkrát, ešte je potom tretie hlasovanie. A oni medzi tým prvým hlasovaním a druhým, keď zbadali, že to v tom prvom hlasovaní je dosť hlasov, tak zrazu odskočilo niekoľko poslancov volano, že oni už to nepodporia. Jednoducho to je úplne, ja som sa ich dneska preto toto video, čo si pustil, tak aby to teda posluchači chápali, vysvetlím to obširne, lebo je to podstatná vec, lebo myslím si, že toto nás tu bude zamestnávať ešte ďalšie mesiace, pretože buď začneme veci robiť tak, že áno, lebo toto je môj názor a za týmto názorom si stojím a budem ho presadzovať a jednoducho ako politik, ja si neviem predstaviť, že dnes nepovie nejaká Záborská, že v poriadku, ak chcete, drahí liberáli, môj hlas, tak je moja požiadavka je, ja chcem od vás hlas na toto, veď takto sa má správať vládny poslanec. Ja som opozičný poslanec, ja nemám ten komfort, ja neviem prísť a povedať, že viete čo, ak mi neodsúhlasíte tento alebo tamten zákon, ja prestanem podporovať vládu. Ja som v opozícii, ja neviem nejakým spôsobom teraz politicky, keď to poviem, vydierať vládu. Ja môžem len proste dávať návrhy a oni mi povedia, že za moje návrhy nebudú hlasovať, lebo som z opozície, tak preto to, čo robím, že chodím niekedy za koaličnými niektorými poslancami a hovorím, počúvaj, navrhni toto, lebo keď to navrhnem ja, to neprejde, ale je to super vec, navrhni to, my vám dáme na to podporu. No a ak mi ide o to, aby proste ten zákon prešiel. Takže takto to vyzerá a to, čo sa udialo dnes, že o 5. hodine odsunuli hlasovanie o tomto zákone a dali to na budúcu schôdzu, teraz myslím o tých parkoch, to je len preto, to už je dôsledok toho, že jednoducho táto vláda už nevie sa dohodnúť na tom, aby jej prechádzali zákony. Proste Slovensko je dnes nefunkčné, čo sa týka, to samozrejme to vidí každý, kto žije, ale politicky teraz chcem povedať, že táto vláda de facto nemá v parlamente dostatok hlasov už na to, aby prechádzali zákony. A neviem si predstaviť, ako chcú odôvodniť, že prečo majú zostať pri moci, keď im neprejdu z troch reforiem ani jedna. Pretože dnes to tak vyzerá, že neprejde ani jedna. Keď ste videli pár dní dozadu tie výsledky, ako Slováci túto vládu hodnotia, tá obrovská nedôvera, však najpopulárnejší minister má 65% nedôveru, veď to niekedy bolo, že to mal najhorší politik, najhorší minister. A dnes najhorší minister má 90% nepopularitu a najlepší, ktorý sa chváli, že je najlepší, má 60% nepopularitu. Veď tí ľudia jednoducho, ja nechápem, pre koho to robia tú politiku. Všetký národ im jasne povedal, že ich nechce, odzvonilo, skončilo, zhasnite, choďte preč, predčasné voľby a jednoducho netrápte sa, nemusíte sa tváriť, že to robíte pre nás, my vás tu nechceme. Však to je odkaz tohoto. A miesto toho oni otravujú tých ľudí a proste preto teraz ja si myslím, že sa dosť aj láme o tom, že či vôbec táto vláda si prizná, že viete čo, poďme od koryta, pretože oni nebudú vedieť vysvetliť, že prečo tam vlastne pri tej moci sú, keď im nič z toho neprejde. Takže o tomto sa teraz vlastne, o toto sa deje, toto je v hre. Neviem to úplne odhadnúť, ako to skončí. Myslím si, že ak by Boris Kollár podrazil tých ľudí, tak ako to otvorene slúbil, že bude stáť za tými lesníkmi po tom tlaku Filipa Kufu. On to dosť verejne zadeklaroval. To znamená, neviem si predstaviť za ten čas, ktorý teraz akože získali tým, že miesto dnešného hlasovania to posunuli, tak si to neviem predstaviť, že čo ďalej od tohoto sa dá očakávať. Takže toto je taký media res, že čo sa vlastne teraz na tej politickej scéne deje. Niekto si povie, že mňa národné parky nezaujímajú podobne. Není to ani o tých pre veľa ľudí národných parkov. Je to o tom politickom boji, že vlastne dnes tá vláda dokazuje, že už nie je funkčná de facto, lebo keď vám neprechádzajú zákony, nie ste funkční.
preto aj tento parlament, pamätáš si, minulý týždeň som ti povedal, že idem do relácie. A nemohol som ísť, lebo my sme mysleli, že minulý týždeň v útorok sa bude hlasovať o týchto parkoch. Predstav si, že to si ešte nepamätám, že 7 dní ďalších sa rokuje o veci, o ktorej minulý v podstate útorok sa malo hlasovať. To znamená, to je len vidieť, oni naťahujú čas, aby proste si tam robili, buď sa vydierali, kšefty dohadovali alebo podobne. Nevedia to ukončiť. A teraz ďalšia vec, Kolárovi majú isté jeho nájomné byty. Tam zase situácia je tá istá, že mu povedia zase v koalícii ostatní, dobre, ty si nám neodsúhlasil pre mimovládky 1,5 miliardy, my tebe neodsúhlasíme 2 miliardy na byty. Takže v tejto situácii de facto sú, takže uvidíme, čo z toho, ale je táto vláda jednoducho zázený tom. Takže toto je vysvetlenie, teraz dávam slovo, aj sa ospredujem, že som si zobral dlhšie, ale aby v podstate vedeli posluchači, že prečo aj to moje rozčúlenie bolo, lebo ja nenávidím, keď ľudia imitujú pred voličmi, že niečo robia. A keď niekto povie, že je sociálny demokrat, nech je sociálny demokrat, ale nemôže potom hlasovať za veci, ktoré sú proti ľuďom. Aj nemôže hlasovať za, ja neviem, rušenie dôchodkov, znižovanie dávok pre rodiny. A zase, keď niekto tvrdí, že som za slobodu, tak nemôžem hlasovať za zákony, ktoré tú slobodu obmedzujú. Aj to je proste zase, my sme sa ocitli v situácii za tie 2 roky, že potom máte nejakú Sasku, ktorá má v názve Sloboda a Solidarita a všetky zákony popierajúce slobodu slova, natlaky ľudí v práci a ohľadom všetkých ich v podstate vydieraní, čo sa týka tej COVID asistencie, to všetko podporuje Saska. Saska je tá, ktorá chce prestať lekárov za ich názor. Však Tomáš Janco vie o tom povedať, aj povie, ako čím si prechádzajú lekári. Saska príde s nápadom jednoducho, že očkovaní budú mať na Slovensku slobodu, aj keď v Nemecku v týchto dňoch prebieha debata, že v Nemecku, ktoré je jeden z najviac zaočkovaných štátov Európskej únie, má obrovský nárast pandémie COVIDu. A oni povedia v Nemecku, že problém je, že jednoducho očkovaní nadobudli pocit, že sú proste majú falošnú istotu, že nie sú šíriteľi a správajú sa tak. A preto v Nemecku dnes pandemická komisia navrhuje, aby sa zaviedlo testovanie očkovaných, aby si očkovaní uvedomili, že aj oni sú problém. A na Slovensku dojde nejaká Saska, ktorá sa tvári, že ona je strana vedy a racionálneho názoru. A táto Saska navrhne s Hegerom dnes, že no očkovaní, pre nich sa pandémia skončila, oni môžu mať reštaurácie všetko otvorené, úplne v rozpore s vedou, s poznatkami a povedia, poďme sa zamerať na tých neočkovaných, tých poďme proste gňaviť. Takže toto my dnes zažívame, že prestali politici, ktorí niečo rozprávajú, prestali podľa toho hlasovať, prestali to presadzovať a keď sa aj tvária, tak ako dnes teda tá Záborská s Oševčíkom a podobne, že oni bojujú za nejaké detičky, no tak vidíte, za 10 minút dokážete, že za tie detičky nehlasujú, lebo ja vám garantujem, že keby došli dnes za nejakým Budajom, ktorému sú tie detičky totálne ukradnuté a ktorý už len pozerá na tie mimovládky, lebo on sa stal hovorcom mimovládok, a povedali by mu, počúvaj, buď tí tvoji poslanci nám dodajú hlasy na naše veci, alebo s nami nerátaj, tak vám garantujú, že do 10 minút sú veci, lenže toto dokáže urobiť len politik, ktorý tie veci myslí vážne. A ja som rád, že myslím si, že my tieto veci jasne, dokazateľne, vážne myslíme a sme to aj dokázali. A dnes si ľudia ani nevedia predstaviť, že do akého rizika aj Filip Kufa išiel, keď sa vlastne postavil proti tomuto 1,5 miliardovému biznisu a postavil sa sám a chodil po tých dedinách, chodil po tých obciach a vysvetľoval tým ľuďom, že čo je to tá reforma národných parkov, až si to všetci uvedomili a vznikol tento protitlak. Takže za toto sa myslím, že môžu ľudia spoľahnúť aj za všetkých, ktorí sú v strane Život, aj Tomáš Janco a podobne. Viacerí čelíme tomu, že by nás chceli umlčať. Najnovšie viem, že Mareka Geciho riešil, že ho chcú vyhodiť z advokátskej komory, myslím, aby mu zobrali živobytie. Tomáš Janco, ten Jancovci tiež čelia proste atakom. To, že o mne sa má rozhodovať
budúci mesiac, že či mi siahnu, že mám zaplatiť teda 31 000 eur za to, že som si dovolil povedať, že ja nebudem jesť keksiky nejakého výrobcu, ktorý ľuďom odkazuje, že má byť doma. Jedno, a to opäť iniciovala SAS. Takže o tomto je. Toto je dnes opozičná politika. Nikdy to v minulosti takto nebolo, že by vláda mala ústavnú väčšinu. No ale dnes hovorím, kto sa bojí, kto sa nechce za ľudí postaviť, kto nie je ochotný ísť do toho rizika, tak dnes my nežijeme v takej dobe, že jak to bolo pred proste pár rokmi, že byť v opozícii, to bolo to najlepšie. Plat ste brali, zodpovednosť žiadna. Ten Fico im oproti tomu, čo robia, oni dal ťažký kľud. Hej. A len veci sa zmenili a dnes je proste dôležité, kto chce a kto má ochotu, tak nech ide do toho a je pozvaný. Povedzme, čo len v matematických operáciách, keď oni si dovolia povedať, že bez Kolára sa im bude vládnuť ľahšie, veď oni nepríjmu žiaden zákon a všetko, čo budú robiť, tak to budú tvrdo obchodovať s tými nezávislými či nezaradenými poslancami, to čo bude tu? Presne si to vystihol. Akože za nás teda chcem povedať, že my za žiadnych okolností túto vládu nebudeme podporovať, lebo také sa hrajú hry, kadejak, že by nás radi do toho namočili, takže toto hovorím úplne otvorene. My v živote túto vládu podporovať nebudeme. Po druhé, opäť sa vrátim k tomu Maďarsku. Maďari na budúci rok, a to je čas krízy, idú dať na rodinnú politiku 6,9% HDP, teda toho, čo vyrobia v štáte, čo je v prepočte 10 miliard eur Maďarsko ide dať. Pozrite sa, ako idú investovať do okolitých štátov, však Maďari idú odkúpiť stredoslovenskú energetiku. Pozrite sa, ako je vláda ticho. My na to upozorňujeme, že okamžite, aby zasiahli, proste aby prijali vyvlastňovací zákon na energetickú túto spoločnosť, pretože v opačnom prípade bude investor môcť to predať Maďarskej republike. A to, viete, jedna vec je, keď je investor súkromná osoba, ale úplne iné je, keď je cudzí štát. Pretože keď išiel napríklad Orbán skupovať pôdu na Slovensku, tak si predstavte, ak to kúpi Maďarská republika, tak vy začnete na Slovensku chodiť po zemi, ktorá patrí cudziemu štátu. Vy chápete tú absurditu? A teraz otázka je vôbec, na čo im to je? Na čo im to je? No je im to na to, že si predstavte, to čo je pri napríklad poľnohospodárstve kľúčové je, že či vôbec máte právo obrábať nejakú pôdu. Pretože iba tie veľké družstva zo západu skupujú nejak masívne pôdu, ale tí slovanskí poľnohospodári sú v podnajmoch. A teraz si zoberte, že maďarská vláda by skúpila na Slovensku pôdu, čo si vie financovať úplne excelentne, nakoľko štát tlačí peniaze, má centrálnu banku, súkromník nemá. Súkromník môže ísť do banky si zobrať úver a zaplatiť úrok za ten úver a musí založiť všetko, obrazne predané vlastné oko a ladviny. Ale štát toto robiť nemusí. Štát si natlačí peniazy, koľko chce. To znamená, vy nikdy neviete konkurovať s cudzým štátom, keď ste není štát. Súkromník nikdy nevie so štátom. Súkromník vždy má horšiu úrokovú mieru, ako má štát. No a toto naša vláda absolútne mlčky prehliada, že jednoducho tu vznikla snaha, deje sa to pri budovách, chceli by to robiť pri pozemkoch, ale aj to budú robiť, len to nebudú robiť podľa mňa okato cez nejaký štátny fond, ale budú to robiť cez všelijaké privátne firmy, ktoré budú napojené napríklad cez, mám indície, že sa to bude robiť cez štátne súkromné spoločnosti, ktoré napríklad podnikajú v oblasti energetiky v Maďarsku, tak tieto budú skupovať tieto aktíva. No a v tomto všetkom, ale ja to teraz nehovorím, to nie je problém Maďarska. To je problém to, že my a Slovensko jednoducho sme na smiech pod touto vládou. Nás nikto neberie vážne, pretože keby nás niekto bral vážne, tak by v živote neprišiel s tým, že poďme toto robiť. Ale jednoducho svet pochopil, to okolie pochopilo, že my asi už sa nedá mať trápnejšiu štátnu reprezentáciu, ako máme.
To znamená, teraz je čas, kedy treba čo najviac proste proti Slovensku v podstate využiť tú nevýhodu, ktorú my máme, a teda výhodu, ktorú má tá druhá strana. A preto akože táto vláda, títo pročkovci, to bude mať nedozerné pre nás následky vo veľmi veľa oblastiach, pokiaľ sa tu nesformuje veľmi silná politická reprezentácia, ktorá bude úplne mierovo žiť s každým, ale jasne povie, že pri slovenských záujmoch, ktoré sú úplne legitimné, jednoducho neuhneme. A hovorím to o to väčšmi, ja presadzujem teóriu, že Maďarsko je náš prirodzený úplne najbližší spojenec spolu s Polskom, pretože my zdieľame ten spoločný kultúrny rámec a chceme obstať proti tomu Bruselu, proti tomu diktátu, tak my potrebujeme, to nevieme urobiť ako sami a nevedia to ani Maďari urobiť ako sami. Takže my potrebujeme spolu postupovať vo veľmi veľa oblastiach a pomáhať si a zdieľať tie hlasy, hej, ktoré máme spoločne, spoločne sme silnejší, pokiaľ ide o Brusel. Ale jednoducho aj oni musia cítiť, že proste sú veci, ktoré si obhajiť vieme. No a tá rodinná politika žiaľ dopadla tak, jak dopadla. Táto vláda mala veľké reči. Nájde peniaze úplne na všetko, na armádu, na vyhadzovanie, na testy, ktoré kúpili netransparentne, predraženie, na lotérie, na debiliny. Ale nemajú peniaze na to, aby to najdôležitejšie, čo je. Ja sa to pýtam aj ministra obrany vždy. Najväčšie som sa ho pýtal, že čo je najväčšia globálna hrozba pred Slovakmi. Že nech mi povie. Ak vám môžem do toho skočiť, akurát som si prečítala, že výsledok dnešného hlasovania, Tomáš, Filip to dal, takže hlasovanie o národných parkoch presunulo v ďalšiu schôdzu parlamentu dňa 23.11. Čiže budú zase hľadať nejaké politické kšefty. To sa udialo. No a to, čo len chcem, a už tu došiel aj Filip, tak ja mu dám aj slovo a vec aj rozlúčim, aby som nemal celú reláciu, že my jednoducho budeme potrebovať v tej prorodinnej politike vo všetkých oblastiach, a preto napríklad ja nebudem hlasovať za Kolárove nájomné byty, pretože to nepomôže slovenským rodinám ničom. A ja som aj úplne otvorene vystúpil proti tomu. Pomôže to kšeftárom, developerom, nepomôže to rodinám v ničom, pretože jediné, čo to spôsobí, je, a to nám povedala maďarská ministerka, ktorá tu bola, a ona sa pýtala, že ale prečo vy chcete nejaké nájomné byty tu stávať, keď jasné, že v Maďarsku je presne bol ten istý problém. Maďari sa rozhodli podporovať ľuďom hypotéky. Napríklad pri každom narodenom dieťati štát splatí určitú časť hypotéky, ale ľudia chcú bývať vo vlastnom, keď to tak nazvem, vo vlastnom. Oni si chcú ísť vybrať. Jeden chce bývať pri lese, druhý chce bývať v centre mesta, tretí chce na dedine a tak ďalej. Chcú bývať v priestoroch, ktoré si vyberú, niekto v dome, niekto v byte, niekto blízko škôlky, druhý blízko športoviska a tak ďalej. Ale to, čo táto vláda chce robiť, pretože na Slovensku majú developeri strašne veľa pozemkov nakúpených, všelijaké role na okrajoch miest, ale oni chcú ísť budovať tie geta, ktoré sa neosvedčili nikde vo svete. Proste, ktoré sú len zdrojom, postupne všetko to začne pekne a skončí to ako sociálne geto, plné kriminality na periféria miest, ktoré počúvame dnes tieto prípady zo západu. A toto je ďalší proste zločin, čo oni idú urobiť, že oni idú narobiť králikárne, kde chcú natlačiť 10, 20, 30 tisíc ľudí a teraz sa tam stretne skupina, mladá rodina má bývať s nejakými mladými ľuďmi, čo robia niekde vo fabrike, ale rodinu nemajú. To sú úplne rozdielne životné štýly. Hej. A toto vie fungovať chvíľu, pokiaľ si jedna z tých strán povie, že ale ja tu nechcem vychovať svoje deti, alebo zase tí druhí si povedia, a ja tu nechcem počúvať ten detský pláč, však ja ešte nemám rodinu. A oni toto chcú nahnať všetko do jedného priestoru, len preto, aby nejakí developeri jednoducho brutálne na tom zarobili, pretože 25 rokov to majú držať a potom to môžu predať a štát im bude garantovať obsadenosť, aj keby tam nikto nebýval. Takže toto je ten slávny projekt o nájomných bytoch, ktorý proste neposlúži úplne k ničomu. A tá ministerka prišla a ona hovorí, že ale prečo vy idete touto cestou, že prečo nejdete tú cestu, ktorá v Maďarsku sa osvedčila. No ona viete prečo, lebo to nie je taký kšeft. To nie je taký kšeft, tu sa bude teraz obchodovať s pozemkami, so všetkým, takže to je tiež proste na dlhú debatu a my nepotrebujeme, hovorím to, vymýšľať žiadne koleso, nám stačí si len brať normálne príklady, odskúšané, overené veci,
ktoré iné štáty úspešne implementovali. Raz si to môžeme zobrať od Nemcov, druhýkrát od Maďarov, tretíkrát od Poliakov. Jednoducho netreba trpiť tým komplexom, čo tu ukázal Matovič, že on chcel vynájsť špeciálnu slovenskú cestu pri boji napríklad s covidom. Vidíme, jak to dopadlo. Ej, oni chceli byť na titulkách svetových časopisov a tak to aj dopadlo. Takže 13 000 úmrtnosť. Takže toto je proste môj pohľad na tieto veci. Nechám slovo teraz hosťom a potom by som poprosil aj Filipa. On povie následne o tom, že čo budeme v tejto veci asi ďalej môcť robiť, lebo tu vôbec nejde o nejaké parky, tu ide o ráz Slovenska, o našu suverenitu, tu ide o to, že tu sa pár mimovládok rozhodlo de facto sprivatizovať slovenské lesy, vodu, pretože keď vám niekto povie, že ak nebudete mať stupenku, sa tam nedostanete, to my budeme druhotrede, to mi prípada tak isto, ako keď sa tie veľké firmy, napríklad na Seychelloch, začali skupovať pobrežia, a výsledok dopadne tak, že dnes priemerný Seychellčan sa nevie dostať k moru, lebo všade sú hotely a on síce môže bývať vnútro zemi, ale nemá sa pomaly zde okúpať. A toto hrozí nám. Toto proste hrozí nám, že tu proste Slovensko dnes je normálne ako ovca na ostrihanie zo strany proste Bruselu a v tomto chcem aj oceniť, že ako opozícia sme celku postupovali jednotne a ten tlak nakoniec bol dosť veľký. Takže ďakujem ešte raz. Ratifikovala článok 31 právo na bývanie Európskej sociálnej charty revidovanej, keď zvyšných, tuším, že 29, tuším ešte jeden okrem toho 31. posledného článku, nie je ratifikovaný. Čiže ak by sa tu ratifikoval článok 31, tak by Slovenská republika musela zabezpečiť právo na bývanie pre všetkých. Lenže toto, či už liberáli alebo smeráci a ďalší nechcú urobiť. V čom je ten základný problém, že sú proti tomu? To fakt všetci, ktorí majú platy nad 5000 eur, tak hája záujmy tých, ktorí sú hore, tí oligarchovia, tí developeri alebo kdokoľvek iný, tí, ktorí prenajímajú byty za šialené peniaze, alebo ako je to vlastne? Tak ja to prirovnávam k tomu, keď si spomenete, koľko stoviek miliónov eur, napríklad sem prišlo cez tú pomoc na rómsku otázku, takzvanú rómsku otázku. No a po tých 15 rokoch môžeme povedať, že všetci z toho profitovali, všetky mimovládky, kopu politikov, kdejakí proste sociológovia, všetci čerpali stoviek miliónov eur, aby identifikovali ako pomoc Rómom a kde je problém. No ja ti a poviem, situácia, kde je problém. Ako v tých rómskych osadách to není vidieť. Nie, veď presne o to ide, len to som chcel povedať, aj keď Milana Mazureka sa v tejto relácii vôbec nemienim zastávať, ale on za to, že povedal, že to rozkradli mimovládky, tak dostal 10-tisícovú pokutu za toto. No, tá situácia proste je veľmi podobná v tom, čo teraz je na scéne napríklad pri tých parkoch. Hej. Presne tak je, o 15 rokov sa stretneme a budeme hovoriť, že áno, ale 1,5 miliardy proste zmizlo a povedzte mi, ak chcete merať to, ak niekde necháte voľný les, že čo sa tam urobilo alebo nie. 5 miliónov nasysla, 600 000 na nejaké dve korytnačky. A to je to, že jednoducho, viete, keď začnete mať toto priority, no tak prestanete mať priority ľudí a tým pádom prestanete mať prioritu zdražovanie energii, už nie je pre vás priorita bývanie ľudí. Je škandál, že po 30 rokoch od revolúcie stále zažívame tie isté problémy, že rodičia nevedia umiestniť deti v škôlkach. Potom sa bavíme tuto o 80 centoch a tvárime sa, že prorodinná politika. A toto je to, že jednoducho my máme celú už generáciu politikov, ktorí nemajú prioritu ľudí. To tak je a dnes pri tých 6,5 miliardách vám poviem, žiaden rozdiel nebude. Žiaden. Jeden sa napakuje pár proste mimovládok, nastavia si tu procesy, Filip Kufa našiel už rôzne prepojenia, hovoril o tom niečo včera, bude o tom viac. Proste
Proste o tom to je, takže ak, aby sme, som skončil ja pozitívne, že netreba znižovať nároky. Samozrejme, ja som za to, že najlepšia sociálna politika je ľuďom dať prácu a nech si cez svoje zdroje rozhodujú, čo je pre nich najlepšie. To je najlepšia sociálna politika. Ale to, čo nie je dobrá sociálna politika, keď namiesto pomoci ľuďom a máte peniaze, a Slovensko dnes má, to vidíme, peniaze na všetko, len nie na ľudí, tak sa otočí ľuďom proste chrbtom a podporuje všetky ostatné projekty, veď človek ty to len plať a niekedy v budúcnosti veď bude dobré. Toto jednoducho si myslím, že už prešlo únosnou mierou, ani Čaputová sa nebude vedieť už pred týmto schovávať, ľudia ju prekukli. Myslím si, že som aj ja sa stal svojím spôsobom obeťou jej narcizmu osobného, že ona si myslí, že je nedotknutelná, že ona tu bude cez svoje mediálne kampane osočovať kde koho. Ale to všetko dopomáha tomu, že ľudia proste majú dnes vyložené karty na stôl a môžu porovnávať. A to, čo sa deje v tej bezpečnostnej oblasti, to bola posledná mantra, ktorú oni sa snažili dorovnávať nejak to, že vo všetkom zlyhali. Dnes s plnou vážnosťou môžeme povedať, že na Slovensku sú bezpečnostné zložky hromadne zneužívané proti nielen opozícii, ale najmä konajú v rozpore s právom. A dnes to potvrdil vlastne aj Maroš Žilinka, ktorý povedal krásnu vetu, že on ten paragraf 363 prestane používať, keď na Slovensku bezpečnostné orgány prestanú porušovať zákon. To je príšerná veta, že my máme, že u nás skonštatuje generálny prokurátor, že máme bezpečnostné orgány, ktoré teda zo zákona majú chrániť zákonnosť a on povie, že zneužívajú zákon. Takto sme to dopracovali a po tejto vláde pročkovcov a diletantov a amatérov bude treba na Slovensku veľmi silnú vládu, ktorá toto všetko dá do poriadku. To je proste, už to není, že nejaké, že alternatívy, ale proste to bude, alebo